Dobrý deň, dámy a páni. Vítajte vo videu, v ktorom vám opíšem obrovské rozdiely medzi multimediálnou sociálnou sieťou FutureNet a inými sociálnymi sieťami, ktoré platia svojich užívateľov za to, že ich používajú. Poďme teda na prvý obrovský rozdiel a to sú zárobky. Teda myslím, že ten všetkých najviac zaujíma, tak preto s ním začnem ako s prvým. Poďme teda na tú jednu z najznámejších sociálnych sietí a to je TSU, alebo CU, alebo akokoľvek to nazvete. Zárobky sú asi také. Poviem to na mojom príklade. Mám 561 ľudí, ktorí sledujú moje príspevky a moje zárobky sú asi také, že od 0,01 po 0,04. Čiže naozaj tie zárobky sú veľmi nízke. Poďme ďalej na Bitlanders, ktorý možno poznáte, možno nepoznáte. Je to ďalšia sociálna sieť, ktorá oveľa lepšie platí ako TSU, ale naozaj sa tam musíte nadrieť na to, aby ste zarábali aspoň 20, 30, 40 centov z vlastnej činnosti. A predstavte si, že ja tu mám 2215 ľudí, ktorí ma nasledujú a zarábam naozaj dosť máličko, iba 10, 20, 30 centov a stále mi to klesá, pretože už to pomalička nepoužívam aj z toho dôvodu, pretože Bitlanders mi naozaj z ničoho nič znižil môj status aktivity a naozaj neviem prečo. A pritom som bol naozaj aktívny a pridával som si ľudí. Jednoducho, je to sociálna sieť, kde ľudia sa pridajú a nemajú na to nervy, a za chvíľočku odídu, pretože neprinášajú nič nové, prinášajú iba to, že zarobia si pár centov navyše. Možno zarobia 10-20 dolárov a potom ich to prestane baviť. Čo sa týka FutureNet, ja vám poviem iba môj príklad, teraz posledný. Ja mám 544 priateľov, ktorým som sa naozaj veľmi jednoducho dostal. Za chvíľočku vám poviem aj ako. A pri tých 544 priateľoch som včera večer iba tak mimo nejaké mojej práce, čo som si robil na internete alebo surfoval na internete, pozeral si správy, tak sem tam som si sem zadal nejaké príspevky, zadal som ich presne 15, z toho 10 príspevkov bolo takých menej zaujímavých, 5 príspevkov bolo viac zaujímavých, tie sa najviac lajkovali, čiže dával sa im like a ľudia dávali aj recommend, čiže akože ich odporúčali svojim priateľom, ktorých ja medzi mojimi priateľmi ani nemám, čiže tým pádom sa to dostalo tak na výslnie. A na základe týchto 15 príspevkov, ktoré som len tak mimochodom dal na túto sociálnu sieť, som zarobil 30 centov. Možno si poviete, že to nie je veľa. Áno, zo začiatku to je naozaj, myslím, že aj dosť. Ja tu poviem takýmto iným pohľadom, je to naozaj dosť, pretože je to ešte len začiatok, celé to ešte len začína a ja tam nebudem mať 544 priateľov, ale tých priateľov tam bude stále viac a viac pribúdať a bude ich tam stále viac a viac a bude to naozaj pre nich lukratívne a zaujímavé. Čiže ja vám poviem aj prečo to bude pre nich zaujímavé. Poďme na ďalší veľký, obrovský rozdiel a to je zdroj príjmu pre tie sociálne siete. Tak poďme najprv na TSU. TSU má zdroje príjmu asi také, že má tu reklamy. Ako vidíte, sú tu reklamy a to je všetko. Čiže jediný zdroj príjmu pre TSU sú zobrazované reklamy. Lenže pozor, tieto reklamy naozaj nemôžu za žiadnych okolností pokryť príjmy narastajúceho množstva ľudí na stránke TSU, pretože naozaj to neúmerne rastie a tie príjmy sú stále nižšie a nižšie. Naozaj by to museli zaletiť obrovským množstvom reklam, aby to bolo dostačujúce, aby to tých ľudí tie nízke zárobky neodrazovali a neodchádzali od TSU. Ďalší zdroj príjmu pre Bitlanders, sociálna sieť Bitlanders, tam je zdroj príjmu Bitcoin. Takže ťažba bitcoinov za používanie, za klikanie vám, alebo že vy klikáte niekomu inému. Takže to je ďalší, ale jediný zdroj príjmu pre Bitlanders.
Čo viem, alebo možno viete, jeden z najbohatších ľudí na svete odporúčil v tomto roku neinvestovať do tejto virtuálnej meny, pretože bude strácať na hodnote a naozaj to neodporúča. Ja verím tomu, že najbohatší človek na svete, alebo jeden z najbohatších ľudí na svete vie, o čom hovorí. Takže zdroj príjmu pre tézu sú len reklamy, zobrazované reklamy, a zdroj príjmu pre Bitlanders sú len bitcoiny alebo ťažba bitcoinov. Poďme ale na zdroj príjmu pre FutureNet. Takže aj FutureNet samozrejme zarába z reklam, takže vidíte tu reklamy rôznych spoločností. Sú tu zatiaľ 3 k dispozícii, určite budú ďalšie. Potom ale, ako vidíte, je tu položka advertisement vľavo hore, ktorá je zatiaľ coming soon, pretože ešte úplne plne nie je spustená táto multimediálna sociálna sieť. Spúšťa sa za pár dní, advertisement bude určite čoskoro v dispozícii. To je teda niečo, že aj vy sami ako člen alebo používateľ sociálnej siete si budete môcť dať na túto sociálnu sieť svoje vlastné reklamy, svoje vlastné banery, čokoľvek, a uvidia ich všetci členovia na tejto sociálnej sieti. Čiže to je druhý príjem. Poďme na tretí príjem, a to sú multimediálne produkty, ako sú videá, filmy, hry, obrázky alebo fotky, hudba, dokumenty, čokoľvek. Tieto filmy, videá a tieto mediálne produkty môžu byť vaše, aj vy ich môžete predávať za nejaké body. Ja vám vysvetlím, odkiaľ sa tie body potom získavajú. Ale taktiež ich predávajú ďalší členovia a taktiež ich predávajú aj rôzne spoločnosti, napríklad spoločnosti, ktoré dávajú alebo predávajú nejaké filmy alebo ktoré predávajú nejakú hudbu, čiže nejakí interpreti napríklad hudobní, napríklad skupiny a tak ďalej. Čiže týmto spôsobom spoločnosť FutureNet bude získavať, už aj získala a bude získavať rôzne skupiny napríklad hudobné, ktoré týmto spôsobom budú jednoducho predávať úplne bez problémov svoje albumy, napríklad svoje hudby, pesničky, alebo videá, filmy, alebo nejakí programátori, nejaké hry budú svoje predávať, obrázky, nejakých fotografií, alebo aj vy, ak ste amatérsky fotograf a krásne fotíte, taktiež môžete predávať svoje obrázky, nejaké banery možno si viete spraviť, alebo nejaké dobré dokumenty, alebo návody, videá, čokoľvek týmto spôsobom budete môcť speňažiť na sociálnej sieti FutureNet. Čiže to je tretí druh príjmu. Ale ešte je tu jeden druh príjmu, ktorý vám teraz poviem. Predstavte si, že vy na tejto sociálnej sieti zarábate aspoň minimálne tak ako ja, teda tých 30 centov za deň, alebo možno aj 50, alebo aj $1 zarobíte, čiže 50 centov alebo až $1, možno aj viac za deň zarobíte. To sa stáva napríklad v našej členke, neviem, či žijúce v Čechách alebo na Slovensku, tuším v Čechách. Jednoducho zarába si $1 na základe vlastnej činnosti. Venuje sa iba tomu, že pridáva si priateľov, možno niekoho registrujem a možno ani nie, pravdepodobne nie. A jednoducho pridávala si priateľov a pridávala si príspevky. A týmto spôsobom iba pridávanie príspevkov si zarábala. A predstavte si, že zarábate taký $1 denne, alebo možno tých 30-50 centov denne, tak za pár dní si zarobíte na tzv. Členstvo v tomto spoločenstve alebo v tejto sociálnej sieti, ktoré stojí $10. $10 stojí toto členstvo. A čo to pre vás znamená? Vy získate 1000 bodov a za tieto body si jednoducho nakupujete tie mediálne produkty. Čiže tým spoločnosť jednoducho, úplne jednoducho predáva tieto produkty, pretože tí ľudia tie body nemajú na čo iné použiť, iba na tie mediálne produkty. Ďalej, ako vidíte, napríklad ja tu mám jeden strom za $10 a druhý strom za $10. Ja som si tento strom nekúpil z žiadnych zárobkov, ale jednoducho na základe tohto stromu, čo sa mi tam generoval príjem, tak jednoducho sa mi zakúpil ďalší strom a mám z neho ďalší príjem.
Potom vy si môžete zakúpiť aj ďalší strom, napríklad Basic, keď si zarobíte viac, čiže zo zárobku takto môžete stále postupovať vyššie a vyššie a v každom tom strome získavate vyššie a vyššie zárobky. Naozaj ten marketingový plán alebo kompenzačný plán je tak geniálny a odporúčam ho pozrieť v mojich iných ďalších videách. Takže to je ďalší druh príjmu. Takže ja to ešte rekapitulujem, čo sa týka FutureNet. Máte tu príjmy z reklám spoločnosti, príjmy z reklám členov, ľudí, potom príjmy z mediálneho priestoru, čiže z mediálnych produktov a príjmy z nákupu tých členstiev. Tie členstva sú jednorázové, čiže nebojte sa, že žiadne $10 mesačné poplatky a podobne. Jednoducho, raz si to zakúpite a raz v tom strome neustále získavate príjem, pretože zo sponzorskej linie sa vám tam nabalia ľudia, prípadne vy si zaregistrujete nejakých ďalších, tak tí sa tam k vám pridajú. Potom sa vám vytvorí ten ďalší strom, ako ste videli, ten môj $10 v svetovom strome priateľov takzvanom, tak tam sa vám pridávajú úplne neznámi cudzí ľudia, ani nie z vašej sponzorskej linie, ale jednoducho celosvetovo. A takýmto štýlom sa vám vytvára tam ďalší príjem a taktiež aj príjem pre spoločnosť FutureNet. Takže FutureNet má až 4 druhy príjmov a všetky prakticky, alebo väčšina z nich sú rastúce, čiže stále bude tam vyššia a vyššia hodnota. Teda oproti TSU a Bitlanders je to oveľa výnosnejšie. Poďme teraz na ďalší veľký rozdiel a to je získavanie priateľov. Tak napríklad z TSU možno podľa ktorý máte problém so získavaním priateľov. Napríklad ja tu mám 561 followerov, 280 priateľov, teda ľudí takých, ktorí ma následujú. Tie zárobky sú tu veľmi nízke a naozaj musím jednou po druhom si odklikávať, ale že pridať priateľov alebo pridať si tohto, pridať si tamto, klikať na nich a tak ďalej. Čiže naozaj je to zložité a dokonca ešte celý systém vás môže zabanovať, pretože si pridávate priateľov. Je to jednoducho tak. Poďme teraz na Bitlanders, kde taktiež môžete pridávať priateľov, ale jedného po druhom. Čiže musíte si odkliknúť nejakého priateľov, ďalšieho priateľa a takýmto spôsobom získavať stále nových a nových priateľov. A väčšina z nich, čiže asi 90% z tých pridaných priateľov je neaktívna. 50% z nich vám napríklad to odkliknúte, že vy ich nasledujete a že oni vás chcú nasledovať, tak vám to jednoducho neodkliknú, čiže je tu naozaj zbytočná práca a je toho veľa, čo musíte odklikať a naozaj tí priatelia sa vám absolútne neodmenujú. Poďme ale na FutureNet. Ako získavate priateľov? Získavate spôsobom takým, že vy sa zaregistrujete do FutureNet alebo ste zaregistrovaní a teraz napríklad idete k svojmu sponzorovi alebo svojmu nadsponzorovi alebo svojmu nadsponzorovi, ak by som ho mohol tak nazvať, a kliknete si na to, že chcete vidieť všetkých jeho priateľov. Tak odklikáte si všetkých takých aktívnych, ktorí majú napríklad tiež veľa priateľov a tých si pridáte medzi svojich a tak ďalej a tak ďalej. Takto jednoducho si získate priateľov svojich sponzorov, ale nadsponzorov. A ďalší spôsob, akým získavate priateľov, je tak, že si napríklad zaregistrujete Jožka Mrkvičku, to je váš priateľ, ktorého ste si vy zaregistrovali, on je automaticky váš priateľ, automaticky už jednoducho vidí vaše príspevky a ten Jožko Mrkvička si povie, dobre, teraz zaregistrujem Petru Novákovú, tak zaregistruje jeho kamošku Petru Novákovú a tá Petra Nováková je priateľka nielen jeho, ale aj priateľka vaša. Taktiež Petra Nováková, keď zaregistruje niekoho ďalšieho, tak je taktiež aj váš priateľ a vidí vaše príspevky. Že týmto spôsobom si úplne jednoducho získavate nových priateľov, nových sledovateľov vašich príspevkov a naozaj je to zábava, keď každý deň sa jednoducho prihlásim na FutureNet a stále mám viac a viac priateľov a prakticky si nemusím nikoho pridávať. Takže naozaj je to veľmi jednoduché. Taktiež môžete si jednoducho cez
search for friends or groups, ľavo hore zadáte nejaké známe meno, napríklad Peter a vidíte, zobrazí sa vám kopu ľudí, takže napríklad tí, čo majú fotky, tí pravdepodobne sú najaktívnejší, tak tí si pridáte a oni si pridajú vás. Je to naozaj veľmi jednoduché. Pridávanie priateľov je tu oveľa jednoduchšie, oveľa rýchlejšie, oveľa efektívnejšie ako v iných sociálnych sieťach, ktoré prakticky platia za to, že vám ľudia vidia príspevky. Ďalej, oproti TSU a oproti Bitlanders, ďalší veľký rozdiel je ten, že si môžete vytvárať skupiny. Napríklad my máme vytvorenú skupinu FutureNet CZSK, čiže tam chodíme, tam si dávame svoje príspevky, alebo vytvorená skupina vzájomné like, kde si dávame príspevky a vzájomne lajkujeme a tak ďalej. Čiže tam taktiež si môžeme pomáhať navzájom medzi sebou a nemusíme sa toho varať cez nejakú Facebookovú skupinu, že mi dajte like alebo boost alebo čokoľvek. Takže je to oveľa jednoduchšie. A naozaj tie lajky stoja za to a tí ľudia vám to jednoducho odlajkujú. Aj zahraniční, nielen teda Slováci alebo ľudia z Čiech, takže naozaj to oveľa jednoduchšie funguje. Nemáte tu čo stratiť, máte tu možnosť len a len získať. A pre všetkých, ktorí sa zapojíte alebo ste už zapojení vo FutureNet, odporúčam v prvom rade, ak na to máte, a ja myslím, že $10 jednorazovo investovať naozaj nie je veľa a dostanete sa medzi prvými do toho stromu $10 alebo stromu priateľov, ako sa to volá, Friends 3, a ste teda na prvých prečkách, na prvých pozíciách a budú vám tam padať stále noví a noví ľudia, pretože FutureNet sa rozvíja a naozaj má pred sebou veľkú budúcnosť. Ďalej, obrovská výhoda oproti TSU a Bitlanders je tá, že čoskoro nás bude 500, napríklad neviem či z Čiech alebo zo Slovenska, a keď nás bude toľko, tak stránky budú v našom jazyku, videá budú v našom jazyku, podpora, webináre budú v našom jazyku, čiže naozaj je to prispôsobené tak, aby nám to bolo čo najskôr priaznivejšie a lepšie propagovať, aby sme to jednoducho mali jednoduchšie stále. Ďalej, čo by som ešte povedal, ešte ako jednoducho sa napríklad to členstvo zaplatí, čo skoro bude platba kartou, momentálne odporúčam najjednoduchšie teda použiť EgoPay, ak máte peniaze, alebo Perfect Money, alebo ak nemáte na týchto peňaženkách, tak úplne jednoduchá peňaženka Neteller, ktorá je veľmi bezpečná, veľmi rýchla, naozaj absolútne jednoduchá. Úplne jednoducho sa zaregistrujete cez Sign Up, vyplníte vaše údaje, ono je to naozaj jednoduché, máte tam jednoduché údaje, potom detaily nejaké, confirmation, čo je, myslím, že cez nejaký e-mail vám príde registračný odkaz, potom sa jednoducho prihlásite, zapamätáte si všetky tie svoje údaje, ktoré tam máte po registrácii, to určite odporúčam si zapamätať. Aha, tuto mi to píše. Takže ja sa tam jednoducho nemôžem dostať, aby som to teda neukázal. Takže jednoducho sa tam prihlásite a budete tam mať v dispozícii možnosť vybrať si kreditnú kartu, pridáte si peniaze na Neteller z vašej kreditnej karty, či Visa, Mastercard, čokoľvek. Pridá sa vám to v priebehu sekundy alebo v priebehu pár sekúnd na Neteller, úplne jednoducho. A potom jednoducho prejdete do back office a napríklad, ja to ukážem na Gold, vyberiete teda buď keď máte EgoPay alebo Perfect Money, tak tam to jednoducho to už poznáte, ako to funguje, a pri Neteller to funguje asi tak, že vyberiete ju z Neteller, kliknete na Buy, zadáte sem e-mail Neteller alebo vaše ID a potom verifikačný kód, ktorý získate
po registrácii. Ten opíšete, kliknete na confirmation a máte to zakúpené v priebehu 1 sekundy. Takže naozaj je to úplne jednoduché a nie je to vôbec zložité a máte svoju pozíciu hneď zaistenú. Takže ja vám držím palce, verím tomu, že sa rozhodnete pre FutureNet. Je to neskutočne fantastická a užitočná sociálna sieť, ktorá vás bude baviť, ktorá vám jednoducho prinesie nové veci, nové zaujímavosti, pretože ona sa bude stále zdokonalovať, stále zlepšovať. Už teraz je veľmi dobrá a taktiež vám vlastne prinesie aj ten zárobok. Je to legálna spoločnosť, veľmi seriózna, čo sa týka človeka, ktorý je vlastne zakladateľom tejto spoločnosti alebo spoluzakladateľom. Ja som s ním práve komunikoval, hovoril mi aj o tom, že sa stránky preložia do nášho jazyka, keď nás bude teda 500 a taktiež neváha sa s nami aj osobne stretnúť, pretože jazdí na Slovensku aj do Čiech, čiže s lídrami sa určite stretne osobne a určite nám veľmi rád pomôže v ďalšej spolupráci, prípadne nám povie nejaké rady a podobne, čo sa chystá, čiže budeme vedieť medzi prvými. Takže ja vám držím palce, prajem správne rozhodnutie a teším sa na spoluprácu. Taktiež ešte odporúčam pridávať sa do facebookovej skupiny, ktorú máme vytvorenú, pretože tam si medzi sebou pomáhame, medzi sebou radíme, máme tam čerstvé informácie všetky a určite odporúčam sa do tohto všetkého pridať a byť aktívny, nezdávať to hneď od začiatku, a byť aktívny hneď na začiatku a naozaj to brať ako podnikanie, ako biznis, ktorý má budúcnosť. Takže ešte raz majte sa krásne, do počutia.